Většinou fouká úplně přesně opačný větr. Takže jsem zvědavý, jak to bude dneska vyzerat. Zdravím vás, kolegovia. Dnešné videjko bude o privlači na Dunaji. Budem se presúvať na mojom elektroskutriku. Takže aby som nemusel zbytočne si vybavovať to debilné povolenie, ono to moc nebavilo. Za každým človek musel vybavovať. Presunul som sa sem. Miesto, kde 37 km. Tu dosť dobre berú, ale dneska pláva vo vode všetko možné, takže uvidíme, jak to bude vyzerať. Ryby sa moc nevyhadzujú, ale tak to neznamená, že tu nie sú. Vyskúšame, možno tu nejaký boleník pôjde. Mohla by nejaká štučka skočiť. Budem sa presúvať stále vyššie a vyššie, potom sa zase vrátim. Dnešným plánom bude chytať ryby, to je jedno jaké. Nezáleží, či to budú veľké dravce, malé dravce, ale bol by som rád, keby som čo najviac nachytal. Komáre sú tu dosť veľa, takže už ma otravujú dosť, či pritom není ani v noc. Som si kúpil takúto sprostosť, som zvedavý. Tuto je, že dáte si to na nohu, na ruku, do vlasov. Fuj, do vlasov by som si to teda nedával, že nejakým olejom je to potreté. Som zvedavý, ale keď dáte na nohu, jak to môže vplývať na celé telo. No som zvedavý, či to bude fungovať, lebo idem tam trošku vyššie, kde sú tie rákosy a takto, a tam si myslím, že bude tých komárov podstatne viac, jak tu na betóne. Tu začnem a budem sa presúvať stále vyššie smerom do Bratislavy. Dúfam, že mi baterka vydrží na tom elektroskútri, lebo nebolo by to sranda. Moc sa mi nechce s toľkatými vecami potom kolobežkovať. Idem na to, vyskúšam aj ten sprostý náramok. Zaujímavá jazda. Dúfam, že sa mi to nevybije, že nebudem musieť kolobežkovať naspäť. By bolo veľmi smiešné. Ale rozmýšľam, že vyskúšam trošku aj na tomto priesakovom. Tu možno bude nejaké pekné ostriže. Tam je škeble. Thank you.
mali zubačikovci krpaté dorasty, ale sú to zubače. Sa podaril nejaký zubáčik na Redbus. Rýchlo ťa predbehnem ešte. No. Stále ešte smrdí.